Straniky. Prvé dva bola celkom pohoda. Aj v prvom Straniku som išiel úplnú podlahu. Som si zlepšil čas, dal som to za 25 minút, 26 sekúnd, čo je celkom dobrý čas. Som sa hecol, druhý bol tiež v pohode a tretí to už bol masaker, už to vidíte aj na mojej tvári. Som dosť unavený, hlavne preto, že je strašné teplo, je 30 stupňov, ale nevadí, idem ďalej. Za sebou. Bola to riadna záberačka. Aj takto vyzerajú hard tréningy, bodyweight workout. Aj takto vyzerá príprava na rajecký maratón. A chcem sa poďakovať všetkým, čo sa pridali do mojej udalosti na Facebooku, ktorí sa chcú súčasniť maratónu. Verím, že sa tam všetci uvidíme, dáme si do tela. Už sú to len 2 týždne do štartu. A bude to ťažký pretek, jeden z najťažších na Slovensku. Všetky tie ostatné komerčné sračky môžu šúchať podrážky, pretože toto bude naozaj načrete na dno, tak ako som si dal ja sám dnes, ale býva to sem tam štandard bodybuild workoutu, pretože už sme sa cítili, keď sme prišli pred 5 rokmi do Žiliny, ako najlepší, sme najlepší a budeme najlepší. A všetko je to aj kvôli takýmto hard tréningom, ktoré robíme. A len na základe toho môžeme do budúcna spraviť aj z vás hviezdy. Vidíme sa na maratóne. Čau zatiaľ.